polovice decembra vstupuje do platnosti nový cestovný poriadok železníc. Pre náš región to znamená stabilizáciu spojov a hodinový interval do Levíc počas špičky. Železničná spoločnosť Slovensko zavádza nový grafikon vlakovej dopravy. Sľubujú celkovú stabilizáciu grafikonu vďaka ukončeniu dlhodobých výluk. Pre obyvateľov Nových Zámkov sme pripravili prehľad najdôležitejších zmien. Jednou z najvýznamnejších zmien je úprava na trati smerom na Levice. Linka Nové Zámky, Levice sa vracia k pravidelnému taktu. Počas dopravnej špičky budú vlaky premávať každú hodinu bez prestupov, cez Nové Zámky budú naďalej prechádzať medzinárodné vlaky na trase Budapešť, Bratislava, Praha. Nové súpravy Comfortjet a Railjet prinesú vyšší komfort a pohodlie. Hoci grafikon prináša stabilizáciu, v lete budú niektoré regionálne vlaky obmedzené. Nový cestovný poriadok začína platiť v nedeľu 14. decembra 2025. Čítajte viac na Som Novozámčan.